Mads Mikkelsen sa predstavuje ako Gellert Grindelwald. Ježko Sonic 2 dostal prvý trailer a Nolanovka Oppenheimer zbiera hviezdne obsadenie. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduj zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je Restart! Vítajte späť na Rockforte. Film fantastické zvery Dumbledorove tajomstva odhaluje prvý magický trailer. Konečne dostávame pohľad na herca Madsa Mikkelsena v úlohe čemného čarodejníka Gellerta Grindelwalda. Ten preobsadil Johnnyho Deppa, kvôli čomu bola premiéra odložená. V prvej ukážke sa vracame aj na Rockford a do komnaty najvyššej potreby. Vojna medzi Grindelwaldom a Dumbledorovou armádou odštartuje v kínach 14. apríla 2022. Avada Kedavra! Jedným z odhalení na podujatí The Game Awards 2021 bol prvý trailer k filmu Ježko Sonic 2. Po boku Sonika sa ukáže aj líška Tails a spolu sa postavia proti novej hrozbe. Jima Carreyho v úlohe doktora Eggmana doplní Ježora Knuckles, ktorému hlas prepožičia herec Idris Elba. Dvojica záporákov sa vydá hľadať smaragd, ktorý má silu stavať a ničiť civilizácie. Pokračovanie asi najlepšej filmovej adaptácie videohry dorazí 8. apríla 2022. Return to sender. Face it, you're never going to get my power. Medzi ďalšie veľké oznámenia na The Game Awards patrí hra Wonder Woman od štúdia Monolith Productions, Star Wars titul Eclipse od Quantic Dream či pokračovanie Alana Wakea od Remedy Entertainment. Čiež sme sa dočkali vydania technologického dema The Matrix Awakens. To predstavuje plnú silu Unreal Engine 5 a ukazuje, ako vyzerá budúcnosť videohier. Vyskúšať si ho môžete zdarma na PlayStation 5 a Xbox Series X a S. Na PC bohužiaľ nie. Režisér Christopher Nolan zbiera pre film Oppenheimer neuveriteľné herecké mená. Doposiaľ boli obsadení Cillian Murphy, Emily Blunt, Matt Damon a Robert Downey Jr. Teraz sa ensemble rozrastá o ďalšie tri mená. Tými sú Oscarový Rami Malek, hviezda Florence Pugh a herec Benny Safdie. Studio Universal naplánovalo premiéru na 21. júla 2023. Viac o príbehu z obdobia druhej svetovej vojny sa dočítate na webe rewind.sk. Lewis Hamilton síce 8. titul majstra sveta Formuly 1 nezískal, no spolu s Bradom Pittom chystajú prečekársky veľkofilm. Kreslo režiséra obsadí Joseph Kosinski. Minulý týždeň sa údajne spustila vojna ponúk veľkých hollywoodských štúdií. Podľa zdrojov prichádzajú ponuky od štúdií Paramount, MGM, Sony a Universal. O práva sa prečekajú aj streamingové spoločnosti, menovite Netflix, Apple a Amazon. V súboji o práva sa nachádza aj Disney. Potvora malý myš. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Podporiť nás môžete palcom hore na video a odberom na kanál. Čiže sa môžete pridať na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. Vidíme sa o týždeň. Čaute.